Dobrý deň, som Lucia Šomodijová, som diplomovaný fyzioterapeut. Mnoho ľudí v dnešnej dobe trápi bolesti chrbta, hrudnej aj krčnej chrbtice. Čím je to tak asi spôsobené? Tým, že sedíte stále za počítačom a vaše telo pomaličky upadá do takéhoto postavenia, že sa celý zveziete dole, zveziete sa k počítaču, ležíte na stoličke. Ako tomu predísť, ako udržať ten chrbát priamený a udržať svalový tónus. Ja mám takúto skvelú pomôcku, volá sa to korpus a vďaka tejto úplne jednoduchej pomôcke vaša práca bude veľmi príjemná. Ten pocit pri sedení budete mať príjemný. Ako sa použije? Úplne jednoducho, dáte si to takto ako ruksak na chrbát. Tuto vpredu máte takéto traky naťahovacie a takto si to zatiahnem. A teraz ja môžem písať. Nedovolí mi to, aby som tie ramená takto spustila dopredu. Aby som sa zviezla, aby som zatvorila hrudník. Čiže udrží mi ten chrbát v tejto polohe. Ak mám pocit, že je to príliš voľné, tak to ešte dotiahnem. A teraz je to v pohode. Tento korpus mi pomôže k tomu, aby som sedela krásne spriamená za počítačom. A čo je hlavné? Neotravuje ma tento posed. Takže za mňa je to jednička.